Pred Národnou radou sa dnes opäť zišli starší ľudia, aby protestovali proti vláde a za Gustáva Krajčiho. Medzi nich zašiel Karol Lovaš. Týmto spevom vítali prevažne starí ľudia na mítingu podpredsedu hnutia Augustína Mariana Húsku. Následne vyvolávali protivládne, rasistické a xenofóbne heslá. Tu je zvuková pohľadnica. Rež a rúbaj do krve, nebude to poprvé, pokiaľ Slovák na Slovensku pánom nebude. Češi peši do Prahy, Židi do Palestíny a tí naši telepeši pôjdu za nimi. Gestapo, cigán, na bicykli, škaredý. Čo s nama spraví? Však nás predá do Ameriky, lebo k Židom. Cigán, škaredý cigán. Bicyklista, škaredý cigán. Ďurita je cigán! Ďurita je cigán! Ďurita je cigán! Hamba Ďuritovej vlády! Hamba Ďuritovej vlády! Hamba Ďuritovej vlády! Slováci vždy trpeli, ale vždy vydržali. Za halušky, za Brincovej vlastne predali. Vydržať trpezlivosť maj, tak nám Pán Boh pomáhaj. Slovenský náš smutný národ, Bože požehnaj. Tuto sú naše mozole, my sme na vás robili, vy oplanci z Oplavy.